Božena Slančíková Timrava, Ťapákovci. Najkritickejšie dielo z dedinského prostredia. Autorka prináša iný pohľad na patriarchálny spôsob života na dedine. V starom drevenom dome žije 16 členov rodiny Ťapákovcov, súrodenci s rodinami. Nechcú nič zmeniť na svojom spôsobe života. Sú leniví a často majú choré deti. Dve hlavné postavy, Iľa Kráľovná, manželka najstaršieho brata Pavla a je považovaná za hlavnú gazdinu. Všetkým rozkazuje a preto ju nemajú radi. Chce, aby zmenili spôsob života, s čím oni nesúhlasia. Dochádza stále k hádkam, najmä so švagrinou Ančoj, Zmijou. Iľa robí v dedine babicu a stará sa o malé deti. Žiadala od svojho muža, aby si postavil dom, čo sa v závere poviedky stalo. Anča, Zmija, je jediná sestra Ťapákovcov. Prezývku Zmija dostala podľa jedovatého hada, vretenice, lebo mala jedovaté reči, ktoré pľúla na ostatných. Bola ochrnutá, prekonala obrnu. Celé dni sedávala pri peci a živila sa vyšívaním svadobných čepcov. Autorka jej dala toto povolanie, lebo vedela, že sa nikdy nevydá. Tajne bola zaľúbená do bratranca, miesto bielých našila modré koráliky na svadobný čepiec. Raz večer išiel k ním na návštevu Jano s otcom, Anča sa plazila po zemi cez gánok. Zakopli o ňu, pomýlili si ju so psom.